V živote sú situácie, ktoré človeka dostanú na dno a následne až na ulicu. Niektorých tento život pohltí natoľko, že si už sami nedokážu pomôcť. Aj títo ľudia žijú v našom meste. Akurát s rozdielom, že hoci sú tu doma, nemajú domov. Bez práce, bez peňazí a na ulici. Vykašľali sa na mňa. Nie rodina, ale život není sranda. Vie byť aj tvrdý. Pracoval som v Rusku. Pracoval som aj v Nemecku. Ale ostal som na Slovensku. To nie je podmienka. Realita. Aj s touto realitou sa stretávame v našom meste. Mesto situáciu s ľuďmi bezdomova monitoruje a v teréne sú sociálni pracovníci, ktorí v priebehu celého roka s takýmito ľuďmi pracujú. V prvom rade je to také vyhľadávanie, lebo často sa nám stáva, že tí ľudia z určitých dôvodov, ako je nejaká hanba, nejaká nesmelosť, neprídu požiadať o pomoc. No aj pre týchto ľudí mesto poskytuje základné poradenstvo. Majú možnosť využívať služby zariadenia sociálnych služieb pre občanov bez prístrešia, kde sa vlastne poskytujú služby noclahárne, strediska osobnej hygieny, služby práčovne a majú vytvorené podmienky pre prípravu jedla a zároveň im ponúkame jedno teplé jedlo denne, ktoré nám zabezpečuje Slovenský Červený kríž. Majú nárok na jednu polievku za deň plus krajec chleba, hrnček čaju. Strava sa pripravuje v Dome Červeného kríža v Spišskej Sobote a vlastne vozíme im aj cez víkendy a sviatky. Ďalšou úlohou sociálnych pracovníkov je týchto ľudí správne nasmerovať na príslušné inštitúcie. Pokiaľ si potrebujú vybaviť pomoc hmotnej núdzi, vybaviť si doklady, ako je občiansky preukaz, kartičku poistenca. Poskytuje sa im aj pomoc pri uplatňovaní práva a právom chráneným záujmom. S tými ľuďmi, ktorými sa stretneme osobne, tak tých ľudí sa pohybuje možno okolo 80 tak ročne, ale uvedomujeme si aj to skryté bezdomovectvo. Chceme im poskytnúť pomoc a poradenstvo, pretože sa domnievame, že na tej ulici už ich evidujeme dlhšiu dobu, tak sa hanbia a odmietajú túto pomoc s tým, že oni majú kde bývať, oni sú len práve na prechádzke. Toto považujeme za skryté bezdomovectvo a to číslo sa pohybuje možno okolo 140. Títo ľudia naozaj patria medzi najzraniteľnejšiu skupinu a nielen v zime, keď sú vystavení veľkým mrazom, ale aj počas leta sú títo ľudia v ohrození života. Reagujeme na všetky príspevky, ktoré sú v City Monitore, keď niekde sú odfotené nejaké ležoviska, keď nám zavolajú. Mestská polícia nás upozorní, že vlastne našla v takýchto lokalitách ľudí. Hliadky mestskej polície v rámci bežného výkonu služby aktívne vyhľadávajú tieto osoby bez domova a snažia sa ich usmeriť do tých rôznych sociálnych centier, kde je im poskytnutý určitý druh pomoci. V mnohých prípadoch sa stretávame s odmietaním tejto pomoci. Majú rôzne to argumenty, ale ja osobne si myslím, že najväčší problém je v tom, že v týchto sociálnych zariadeniach musia rešpektovať určité predpisy, určité pravidlá a tieto osoby sa nechcú týmto pravidlám podrobiť a radšej volia takýto spôsob života na ulici ako v tom centre. Pomáhajú aj ľudia, ktorí v priebehu roka prinesú prádlo, šatstvo, potraviny či pomáhajú mestu pri organizovaní štedrej večere. Touto cestou vlastne naozaj patrí vďaka týmto ľuďom, ktorým nie je ľahostajný osud týchto ľudí. A chcem sa poďakovať, ktorí predávajú časopisy Nota Bene, pretože považujeme to za jednu z takých príležitostí si zvýšiť ten príjem. Každému sa totižto môže stať, že v živote klesne. Aj malé usmernenie môže pomôcť. Ešte stále sú ľudia, ktorí v tejto situácii nechcú zotrvať, no nevedia už požiadať o pomoc.